Čau kočus, serus, what the fuck. Dnešné video malo byť unblock ďalší part, ale mala som to najhoršie šťastie. Vy mi ani neuveríte, takže dopozerajte do konca. Nezabudni dať like a odber. Môj plán bol dostať piesok na vyrobenie skla, aby som mohla mať okná, no veľmi sa mi nedarilo. Takže ja som majnovala asi tak cca 30 minút, aby som dostala ďalšiu kravu. Počúvaj ma, čo to do piče má byť, čo ja mám mať celú záhradu plnú kráv. Už ich mám dosť v živote, takže som stále minovala. Pre nejaký dôvod sa stále spavnovali zombíci a stále ma chceli zabiť, takže som skončila takto. A potom sa to stalo. Bolo to niečo hrozne. Mňa zabil zombík. Nič som si z toho nerobila, tak som pokračovala. A potom ma zabil creeper.